Čaute, moji kamoši. Dneska budeme mať taký vlog, alebo čo to je, neviem. Do 5-6 až tu. Máme tu takto náš krásny lokál. A ja by som vám chcel hlavne ukázať, že ako to vyzerá, keď ste krát, hej, a neviete dať trik a že učíte kolobežky, ne? Tak dneska vám ukážem skorej taký ten proces toho jazdenia a potom niekedy vám ukážem cesty a ostatné veci. Už sa nachádzame na tejto super platformovej rampe a budeme dneska skúšať trik brief flip double, takže bríčko a 2 tail whipy. Tail whip ideme to skúsiť, ak mi to bude trvať 100 pokusov, tak video asi že skončilo, lebo začína pršať. Lech sa šmíka, takže máme dojazené, tu je môj kamarát, ako sa hovoríš? Juraj. Máš ma rád? Hej. Som dobrý? Hej. Na to. Ideme ešte na... Dajte mi follow na Instagrame, Fifo, tržitko a ďak. Ideme skúsiť. Poď na čo, poď. Ľudovoti! Vykačuj sa ešte tam. Ľudovoti, budete sa vyjak. Spracujem. Poď, ale... Nepecky. Ale... Áno! Áno! Vidíte, Sweet vychováva veľa mladých talentov. 3, 2, 1. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku slúbim. Anka, Anka, mám ťa rád, ja ťa večer poboskám. Hej, hej, hej! Poď, poď. A čo ideme ešte robiť v tom svete? Čo si kokot? Ideme prvý určite toto. Ale sa šmíka. Ideme.